Viete, čo som urobil? Som tajný agent. Prišiel som na váš server. Prišiel som na váš server. No, čo vám urobím teraz agent Jakub, no. Teraz pozrite, čo vám urobí. To sa rozplačte. Nubáci. Rozplačte sa. Vidíte, jak to tu spáli. Tak príďte na zastaví, no. Pozri, čo mi tu robíme za príkuleť, botanko sačku. Taký nubáci, no. A preto takhle ja agencii vyhlasujem vojnu agentov. Chcem, aby agencii, takhle agencii skončilo. To už vôbec neexistovalo. A už vôbec neboli navždy. Áno, som ten najlepší agent. Okrem Dominusu, a Dominus je najlepší. Dajte mu odber na kanál. Dominus a ja sa s vami učím, ale Danko je sací. Pokakajte sa.